Ahojte v Ponteo TV, prajem vám krásny začiatok nového týždňa, ktorý začal nádherným slnečným dňom. Chcem vám dať do pozornosti, že od štvrtka náš tím kuchárov bude pre vás pripravovať novú špeciálnu ponuku a budú v nej takisto aj sezónne veci, ako je špargla a rebarbora. Preto určite, ak máte známych, priateľov a dokonca aj deti, pre ktoré máme pripravené jedlá zo špeciálnej ponuky, prídite ochutnať tieto k nám do reštaurácie, alebo pokiaľ to bude počasie dovolovať, radi vás uvidíme na terase. Neváhajte a prídite k nám do Ponteo. Prajeme vám dobrú chuť a tešíme sa na vás. Určite prídite ochutnať. Tešíme sa na vás. Radi vás uvidíme. Ďakujem vám za sledovanie tohto krátkeho vstupu a teším sa na ďalšie stretnutie pri Ponteo TV. Ahojte. You were wearing that pretty white dress. You wore it with your pretty smile. I was trying to do my best to see you smile your pretty smile at me.